Denis. Čo presne si pod týmto menom vybavíte? Ja tretí diel mojej série Súkromné problémy, ktorý práve prichádza do knihkupectiev. Denis je asi ten zo súrodencov, ktorého sme si obľúbili najmenej. Iritoval nás totiž jeho správaním a nechápali sme, prečo veci robí, ako ich robí. No v jeho knihe sa dozviete, že Denis je iba niekto, kto si svoje tajomstvá veľmi dobre stráži. Je totiž tej mienky, že ak si problémy spôsobil sám, musí si ich aj sám vyriešiť. Predchádzajúca kniha sa končí jeho slovami: keď sme už pri tých novinkách, tiež jednu mám, musím sa ženiť. No aj ja ako autorka dosť pochybujem, že sobáš so ženou, ktorú Denis ešte nikdy nevidel, bude riešením jeho problémov. Ako to celé dopadne, to si môžete prečítať v mojej novej knihe.